očami, poďme k tomu nehni a musím si ja pol prsta odpátriť. Ale keď si odpátrím pol prsta, sotva mi to mládenci odpustia. Keď si v krčme dám iba pol veci, skúma dudu, že čo je vôbec. Radšej odfaklím celý prst, aj tak by bol maličký ako chrúst. Podľa toho malého prstíka by mi ani nehrala muzika. Lenže teraz v kotrbe vrtá mi, čo si počnem so štyrmi prstami. Bude, že to poštara. Yeah.